vítam vás u ďalšieho videa. Dnes vám ukážem 10 vecí, bez ktorých nedokážem žiť, takže ako stále daj like a odber, lebo ťa varujem, neskončí to s tebou dobre. Prvá vec, moja miska. Bez mojej misky by bol život čierno-biely. A kde by som dostávala potom jedlo, no proste ju potrebujem k životu, ako ďalších 9 vecí. Druhá vec, jedlo. Jedlo potrebujú všetci, ale hlavne mačky, proste bez jedla sa to nedá. Keď nedostanem žrať, tak umieram. A tu si môžete všimnúť, že som sa to snažila roztrhať. Tretia vec, rodina. Samozrejme, že moja rodina. O tom sa ani baviť ďalej nemusíme. Rodina je základ všetkého. Štvrtá vec, spánok. To je veľmi dôležitá činnosť môjho dňa. Spánok ovláda celý môj deň. Piatá vec, hračky. Najviac zbožňujem nejaké takéto cuda, lebo to ma pierka. Ale keď som vonku, tak sa hrám so všetkým možným. Šiesta vec, moje neviditeľné myši. Keď som vnútri, čo väčšinou som, tak sa hrám s neviditeľnými myškami, ktoré vidím len ja. A napríklad teraz sú tu pri mne, ale iba ja ich vidím, takže máte smolu. Siedma vec, môj vankúš. Tento vankúš je len môj, aby som mohla pokojne spať. Pokojne si spím, ale keď ma niekto zobudí, tak už nie som pokojná. 8. vec, gauč, miesto, ktoré je len moje, ale moji otrocinov, teda členovia rodiny, to nevedia pochopiť a stále mi ho obsadia, ale potom skončia so škrabancami. 9. vec, polička, no proste tam, vymýšľam tajne plány, ako ovládnem celú galaxiu. No ale to už sú plány do budúcna. No a posledná vec je láska od mojej rodiny. Jedlo je veľmi dôležité, ale láska a hladkanie sú na prvom mieste. Ale nie stále, niekedy som tak hladná, že by som zjedla aj psa. Dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudni na like a odber, inak z kapes do rana.